Pri sledovaní televíznych správ vám želáme príjemný večer. Aj dnešný deň bol bohatý na rôzne domáce i zahraničné udalosti. Vláda a školstvo hľadajú spoločné kroky. Európska únia musí za migrantskú krízu zaplatiť. Bašternákové vratky sa škrabú k 8 miliónom. Toľko krátky prehľad dnešných udalostí. Premiér Robert Fico je na vyšetrení v Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb v Bratislave. Informáciu potvrdila jeho hovorkyňa Beatrice Sábová bez ďalších podrobností. Prijali ho za účelom absolvovania kardiologických vyšetrení. Šéf kabinetu pre zdravotné problémy zrušil dnešnú oficiálnu návštevu Českej republiky. Malo ísť o prvú Ficovú oficiálnu návštevu potom, čo sa tretíkrát postavil na čelo vládneho kabinetu. Na minulom zasadnutí vlády sa ukončili posledné úpravy v programovom vyhlásení vlády. Nová vláda strán Smer, SD, SNS, Most, Hit a Sieť chce v oblasti dopravy udržať vysoké tempo výstavby diaľnic a rýchlostných ciest a nezamestnanosť chcú dostať pod 10%. Väčšina voličov sa obávala spolupráce Slovenskej národnej strany a Mostu Hit. Je tu spolupráca dvoch politických subjektov, ktoré nikdy neboli spolu ani v opozícii, ani vo vláde. Dnes sa stretli predstavitelia Slovenskej národnej strany a politickej strany Most Hit vo vládnej koalícii. A tento historický kompromis je pretavený do obsahu programového vyhlásenia vlády k obojstrannej spokojnosti týchto dvoch koaličných partnerov. Vláda považuje pôdohospodárstvo, potravinárstvo a lesníctvo za strategické odvetvia hospodárskej politiky štátu, ktoré majú nezastupiteľné miesto v štruktúre ekonomiky. Určite mladí farmári sú tí, ktorí majú najväčší záujem o to, aby sa dostali k pôde. Otázka je, ku ktorej pôde? K štátnej pôde alebo k pôde fyzickým osobám. Od fyzických osôb samozrejme tam je jeden zákon, ktorý to upravuje, ale k štátnej pôde je možné sa dostať. Je teraz nesmierne dôležité, aby vláda ukázala, že rozumie problémom ľudí. Že vie, čo ľudí vážne hnevá, ale nie len to, že rozumie týmto problémom, ale že aj dosiahne výsledky v tom, aby sa tieto problémy, toto strácanie dôvery ľudí v štát, v jeho fungovanie, aby sa stratilo. Bezpečnostná obranná stratégia Slovenska prejde aktualizáciou. Akou ešte nie je známe. Predchodca ministra obrany míňal počas svojho pôsobenia dostatok peňazí. Ako bude teda vyzerať armáda za súčasného ministra? Ako som povedal, vysoko odborne, profesionálne a čestne. Programové vyhlásenie vlády teda smeruje do Národnej rady, aby mu poslanci vyslovili dôveru. Premiér uzavrel celú vec nasledovne. Potvrdzuje, že Slovensko je na dobrej ceste. Nejde však len o tieto programové body. Svoje chcú presadiť aj rôzne školské odbory, ktoré žiadajú v školstve výraznú zmenu. Možno zmena dobrej ceste, no učitelia škôl na Slovensku to vidia inak. Minister školstva síce s nimi rokoval, no priamej otázke o zvyšovaní platov sa vyhol odpovedi odchodom. Všetko bolo odkomunikované na spoločnom rokovaní. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Mám ďalšie rokovanie, na ktoré už meškám. Ďakujem. Zástupcovia odborárov nie sú s výsledkom dnešného rokovania spokojní a vyhlásili protest na utorok pred úradom vlády. Odbory školstva mali jasné požiadavky, ktoré mali byť v programovom vyhlásení vlády, dokonca aj informácie o zvýšení platu v percentách. No nie, lebo pre nás je trošku smutné, že pokiaľ je tam ten návrh v deklarácii a o tom nikto s nami nehovoril, okrem pána ministra školstva, ktorý nakoniec to nepredložil, tak ako my sme chceli, a odrazu prišiel diktát zrejme od niekoho iného, že 6%. My sme boli postavení pre toto vec. To znamená, že učiteľom sa platy o viac ako 6% zvyšovať zatiaľ nebudú. Nie je možné napredovať v tejto krajine v prospech jednotlivca a rozvoja celej krajiny bez toho, aby sme solídne pripravili ľudí na život v reálnych dnešných podmienkach. Učiteľom sa programové vyhlásenie vlády nepáči a to sa teda týka najmä školstva. Plánujú vydržať vo všetkých aktivitách, a to teda najmä v štrajku. Pre InTV Patrik Jáger, Infovojna. Americký investor napísal v článku pre New York Review of Books, že ak chce Európska únia predísť tomu, aby ju migračná kríza zničila, mala by prijať aspoň 500 000 migrantov ročne a vyčleniť na tieto účely 30 miliárd eur.
Soros píše, že takáto čiastka by sa na prvý pohľad mohla zdať enormne vysoká, no podľa neho ide o uhol pohľadu. Argumentuje tým, že ak sa Európska únia nezaviaže vynaložiť každý rok takúto sumu, v konečnom dôsledku by mohla utrpieť oveľa vyššie straty. V tejto súvislosti spomína najmä eventualitu pádu schengenského systému, ktorý v rámci vnútorných hraníc bloku zabezpečuje voľný pohyb osôb. Rôzne zdroje odhadujú, že zánik tohto systému by zapríčinil straty vo výške 47 až 140 miliárd eur ročne. Práve preto, aby sa predišlo stratám spojeným s kolapsom jedného z hlavných európskych pilierov, Soros tvrdí, že predstavitelia jednotlivých štátov Európskej únie by mali pristúpiť k myšlienke kontinuálneho financovania. Súčasný režim, pri ktorom sa podľa jeho slov každý rok zlepujú nedostatočné čiastky, je nevyhovujúci. Naopak, navrhovaných 30 miliárd by vraj únii pomohlo riešiť krízu oveľa efektívnejšie. Z takýchto zdrojov by sa podľa úvahy finančníka mohlo prispievať Turecku ako aj ďalším frontovým krajinám na financovanie ich obrovských migrantských populácií. Tento prístup by tiež umožnil v Európskej únii vzniku centralizovanej azylovej agentúry s jednotnými pravidlami vo všetkých členských štátoch. Najlepším spôsobom, ako získať prostriedky na realizáciu Sorosovho návrhu, by podľa neho bolo využitie vysokého ratingu, vďaka ktorému by si Európska únia mohla vziať výhodnú pôžičku od kapitálových trhov. Pre InTV Tomáš Kolka, Infovojna. Ako zaznelo v príspevku, George Soros navrhuje, aby si Európska únia požičala 30 miliárd na to, aby sa mohla postarať o 500 000 migrantov ročne. Čo si o tom myslí politický analytik Juraj Poláček, ktorého zároveň týmto vítam v štúdiu? Dobrý večer. Dobrý večer. Takže George Soros je známy americký filantrop s koreňmi v Maďarsku. Presadzuje cez svoju sieť rôznych nadácií, rôznych spoločností. U nás napríklad je to nadácia pre otvorenú spoločnosť. Pomoc migrantom po celom svete, ale nie len to. Presadzuje nejakú svoju koncepciu alebo variantu spoločenského usporiadania, ktorá sa dá jedným slovom povedať, že je neomarxistická, lavicovo orientovaná. A toto spolu s tým súvisí. To, čo vlastne on hovorí, znamená vytvorenie nejakého unitárneho štátu, nejakého zväzu, Európskeho zväzu, pretože jednou z tých podmienok je vlastne centrálne riešenie celého azylového procesu, čo v konečnom dôsledku bude znamenať ešte viacej kompetencií, ešte viacej práv pre Brusel. Samozrejme, to bude znamenať aj menej práv pre ostatné krajiny, ako je Slovensko alebo nejaké ďalšie. To zároveň s tým prívalom, ktorý sem príde, tak jednoznačne povedie k tomu, že aspoň podľa jeho predstav, že vznikne nejaký spoločný európsky národ, ktorý bude postavený už nie teda na tých pôvodných judeokresťanských hodnotách, civilizačných hodnotách, ale na niečom inom. Čiže vlastne tá európska civilizácia, ten európsky koreň sa rozpustí a vznikne teda niečo nové. Tento sociálno-inžinierský proces, ktorý ľudia tohto typu chcú nejakým spôsobom presadiť, nemôže nejakým spôsobom fungovať. V každom prípade povedie buď k nejakej totalite, lebo v konečnom dôsledku to pôjde proti tomu, čo ľudia v tých jednotlivých európskych krajinách chcú alebo si žiadajú, alebo sa celá Európska únia rozpadne. To, čo vlastne vznikne, to v tomto momente ešte ťažko povedať. Ale v každom prípade si myslím, že tieto vízie, ktoré prezentuje, nemôžu nejakým spôsobom fungovať a zároveň, čo sa týka aj tých finančných nákladov, tých 30 miliárd, to je skutočne niečo, čo keď to hovorím, že máme si to požičať, kto si to požičia? Požičia si to Európska únia ako nejaký subjekt, ktorý proste neexistuje. Proste požičiame si to my, zase sa to len rozloží, zníži sa celkové životná úroveň ľudí. Nemyslím, že toto je niečo, čo by sme mali podporovať a pokiaľ je možnosť, alebo pokiaľ sa môžeme ešte proti tomuto postaviť, tak určite v žiadnom prípade by sme to nemali podporovať. Ďakujem. Myslíte si, že integrácia migrantov môže byť úspešná?
Integrácia migrantov môže byť úspešná len vlastne za dvoch podmienok. Prvou podmienkou je, že to bude proces, ktorý nebude masový. To znamená, že ktorý bude skutočne výberový a do nejakého, povedzme, u nás, ako je 5 miliónov ľudí, by prichádzalo ročne, dajme tomu 100 alebo 1000 ľudí. V takomto prípade možno áno, a samozrejme adekvátne v ostatných krajinách. A druhá vec, ktorú je nutné ako počiarknúť, že sa nebudú podporovať nároky migrantov a bude sa naopak vyžadovať, aby sa plne prispôsobili a zaradili do našich kultúr. Ani jedna z týchto podmienok nie je splnená. Čiže prichádzajú k nám ľudia, ktorých je skutočne ďaleko viacej ako tie počty, o ktorých som hovoril. Minulý rok napríklad do Nemecka sa odhadovalo na začiatku roka, že ich príde okolo 800 000. Už začiatkom decembra v minulom roku bolo len evidovaných vyše 1 milióna. A s tým, že ešte množstvo, niekoľko desiatok, možno stoviek tisíc ich bolo neevidovaných. A samozrejme, že títo ľudia, za prvé ich je ďaleko viacej a za druhé oni vytvárajú geta. Čiže v konečnom dôsledku ani tá druhá podmienka nie je splnená. Čiže oni sa nerozptýlia a oni si v podstate prinášajú tú svoju kultúru, ktorá je s našou nekompatibilná a nie je žiadna šanca, aby sme ich mohli integrovať a v podstate im predať vlastne tú našu kultúru. Tam dôjde k opačnému procesu. Ako to aj vidíme častokrát, že áno. Myslíte si, že spolupráca s Tureckom by mohla obmedziť alebo zastaviť migračnú vlnu? V žiadnom prípade. Turecko má svoje vlastné záujmy. Turecko má vyše 2 miliónov migrantov v tomto momente a okrem toho Turecko je len jednou z krajín, cez ktorú táto migračná vlna prichádza. V tomto momente je tá balkánska trasa, cez ktorú z Turecka najviac ľudí prechádzalo, obmedzená a migranti nemajú problém, alebo tí prevádzači, ktorí sa o celý tento proces starajú, tak nemajú vôbec žiaden problém si nájsť náhradnú trasu. To znamená, idú z Egypta alebo z gréckych ostrovov idú ďalej do Talianska alebo cez Líbiu. A to je ďalšia vec, čo treba pripomenúť. Stále sa hovorí, že to sú vojnoví utečenci. To nie je pravda. Títo utečenci prichádzajú z rôznych krajín a momentálne sa vie, že je niekoľko miliónov, možno už desiatok miliónov prichystaných v Afrike. A tam je prirodzená trasa pre týchto migrantov cez Líbiu. Takže spoliehať sa len na Turecko, to je za prvé neefektívne a za druhé, islamská krajina ako Turecko má svoje ciele. Čiže islamská krajina alebo islamizované Turecko v tomto momente je krajinou, ktorej vlastne vyhovuje islamské prisťahovalectvo do Európy. Je známe, že Erdogan svojho času vyhlásil o demokracii, že demokracia je ako električka. Nastúpite, odvezie vám kam potrebujete a vystúpite. Islám hovorí podľa svojich fatiev alebo podľa rôznych výrokov nejakých imámov ako skutočne kvalifikovaných ľudí, ktorí to poznajú, že demokracia západného typu nie je kompatibilná s islamom, nie je kompatibilná s islamským právom. A jednoducho je to nezlučiteľné a v momente, ako dôjde k prečísleniu, či už lokálne, alebo teda na väčších územných celkoch, tak demokratickou cestou si jednoducho tú moc zoberú a presadia si islamské právo. Myslíte si, že kvôli migrácii hrozí rozpad Schengenu? Za prvé, rozpad Schengenu už nastal. A za druhé, to sa hrozne démonizuje. Rozpad Schengenu neznamená, že budú na hraniciach kontroly. Rozpad Schengenu bude vtedy, keď ja nebudem môcť so svojím dokladom prejsť do iného štátu a tam ďalej existovať, lebo voľný pohyb osôb nie je o tom, že môže ísť bez kontroly z jedného štátu na druhého. Dokonca aj v tomto schengenskom priestore je možnosť za určitých okolností tie hraničné kontroly obnoviť, keď, dajme tomu, je známy prípad, keď boli majstrovstvá sveta vo futbale alebo v nejaké takéto udalosti. Jednoducho krajina si znova zavedie tieto
hraničnej kontroly a nikoho to netrápilo v tom období. Vlastne sme nedospeli ku koncu Schengenu. Ale Schengen sa samozrejme rozpadne vtedy, keď my nebudeme ochotní, alebo iná krajina, ktorá nie je ochotná sa podieľať na tomto miešaní ráz, ako chce George Soros dosiahnuť, alebo teda tie nadácie, ktoré sú sponzorované ním, zúčastňovať a tým pádom povie, že my prestávame akceptovať voľný pohyb osôb a budeme vlastne kontrolovať a budeme rozhodovať o tom, či týchto ľudí pustíme alebo nie. Vtedy áno, vtedy sa rozpadne. A čo sa týka tých hraničných kontrol, hovorím, netreba to demonizovať, ale v prvom rade Schengen hovorí o tom, že vonkajšie hranice budú kontrolované. A k tomu to nedochádza. Taliansko a Grécko tieto hranice jednoducho otvárajú, púšťajú týchto ľudí ďalej. My nevieme, kto sú to, nemajú so sebou doklady. Časť z nich sú teroristi a to, čo sa hovorí, že sú to ľudia, ktorí majú svoje vzdelanie, alebo že sú to ľudia utekajúci pred vojnou, takisto pravda nie je. A bohužiaľ na toto vzdelanie bola v tomto asi pred nejakým týždňom alebo 2 týždňami zverejnená v Krone Zeitung v rakúskom denníku nejaká štatistika, kde sa povedalo, že zo všetkých tých migrantov, ktorí prišli v roku 2015 do Rakúska a požiadali o azyl, bolo ich nejakých 111 000 alebo koľko, sa na rakúske univerzity ako doplnici vzdelanie prihlásilo 0,09%, ani nie 0,1%. Nejakých 130 ľudí dokopy. Ďakujeme, to je výstižné. No. Veľmi pekne ďakujeme za návštevu v našom štúdiu, pán Juraj Poláček. Pokračujeme ďalej. V Ženeve sa pod záštitou Organizácie spojených národov začalo 3. kolo mierových rozhovorov o situácii v Sýrii. Ide o ďalší krok k ukončeniu 5-ročného vojnového konfliktu, ktorý si vyžiadal údajne už vyše 470 000 obetí na ľudských životoch. Zmocnenec OSN pre Sýriu Staffan de Mistura sa stretol s delegáciou hlavnej sýrskej opozičnej skupiny. Zástupcovia vlády prezidenta Bašara al-Asada majú do Švajčiarska doraziť v piatok potom, ako bude v ich krajine dokončené sčítanie hlasov z parlamentných volieb. V predošlých rokovaniach sa nedosiahol očakávaný posun smerom ku kompromisu v najpálčivejšej otázke, ktorou je naďalej budúcnosť Bašara al-Asada. Sýrsky prezident sa vyjadril slovami, podľa ktorých verí, že výsledkom ženevských rokovaní môže byť vytvorenie novej sýrskej vlády. Tá by podľa neho mohla pozostávať z opozície, nezávislých aj lojalistov. Asad však absolútne odmieta myšlienku akéhokoľvek rozhodnutia, ktoré by znamenalo jeho odchod z funkcie. Rusko a Spojené štáty majú na túto otázku rozdielne názory. Obidve krajiny však spoločne tlačili na sýrsku vládu a opozíciu, aby sa zúčastnili aktuálnych mierových rozhovorov. Podľa nedávneho stanoviska predstaviteľa opozície Riada Hidžaba však na ich strane nie je v súvislosti so stretnutím v Ženeve cítiť veľa optimizmu. Túto skutočnosť zdôvodnil údajným nedostatkom medzinárodnej vôle pre politickú zmenu. De Mistura však oznámil, že predstavitelia Jordánska, Ruska, Iránu, ako aj samotnej Sýrie mu dali najavo, že rozhovory zamerané na politický prechod podporujú. V Sýrii platí od konca februára prímerie, ktoré však bolo najmä v ostatných dňoch často porušované. Podľa de Misturu síce došlo k niekoľkým izolovaným incidentom, avšak vo všeobecnosti prevláda pokoj. Pre InTV, Tomáš Kolka, Infovojna. Profesor Noam Chomsky tvrdí, že Izraelu sa podarilo získať ponorky, ktoré sú schopné niesť jadrové hlavice. Ich primárnym použitím by podľa neho malo byť nasadenie v pripravovanom útoku na Irán. Ide o plavidlá triedy Delfín a Izraelu ich dodáva Nemecko. Profesor Inštitútu technológie v Massachusetts situáciu vysvetlil v rozhovore s mníchovskou pobočkou platformy Activism. Tieto ponorky triedy Delfín, ktoré dodáva Nemecko, sa následne v Izraeli okamžite upravujú tak, aby boli schopné niesť jadrové hlavice. Zmyslom takých úprav však nie je obrana Izraela. Pripravuje ich na útok. A vieme, že v dohľadnom horizonte by to mal byť útok na Irán v Perskom zálive. Je to obrovská hrozba nielen pre Irán, ale aj pre celý svet. Portál Antimédia píše, že izraelská agresia smerom k Palestíne by mohla slúžiť ako predloha k budúcemu správaniu Izraela voči ostatným národom. Jadrové ponorky, ktoré sú špeciálne zostrojené na účel útoku proti Iránu, by sa kedykoľvek mohli stať nástrojom na rozpútanie novej vojny.
Chomsky v rozhovore poukázal aj na skutočnosť, že Izrael má oficiálnu doktrínu, podľa ktorej môže zaútočiť na kohokoľvek. Izrael je vo vojenskom konflikte, ktorý Pentagon ako aj Organizácia spojených národov nazývajú vojnou proti Iránu. V tejto súvislosti hovoril Chomsky najmä o kyberútokoch, ku ktorým proti Iránu opakovane dochádza zo strany Izraela a Spojených štátov. Na adresu Nemecka vyriekol americký profesor kritiku, podľa ktorej sa rovná posielanie ponoriek s jadrovou kapacitou do Izraela radikálnemu dobrodružstvu. Je známe aj to, že na bezpečnosť Izraela nemalou mierou prispievajú aj Spojené štáty americké. Táto finančná podpora umožňuje Izraelu prerábať ponorky na jadrové. Spojené štáty údajne poskytli minulý rok oficiálnou cestou na obranu Izraela 3 miliardy dolárov. Niektoré zdroje však uvádzajú, že neoficiálnou cestou sa do krajiny mohlo dostať viac ako 13 miliard dolárov. Pre InTV, Tomáš Kolka, Infovojna. Šéf Clintonovej volebnej kampane John Podesta tvrdí, že americký ľud zvládne pravdu o UFO. Túto informáciu priniesol portál spravodajskej stanice CNN. Zmieňuje sa, že Clintonová má záujem o odtajnenie predmetných dokumentov americkou vládou. Rusko nedovolí, aby ho NATO zatiahlo do nezmyselnej konfrontácie, vyhlásil ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov počas svojej prednášky na mongolskom ministerstve zahraničia. Od čia studenej vojny podľa neho vidieť bezprecedentné stupňovanie vojenskej aktivity, rozširovania prítomnosti NATO na východ za účelom vyvíjania vojensko-politického nátlaku na Rusko. To všetko sprevádza podľa neho agresívna propagandistická kampaň démonizujúca Rusko. Texaský senátor Ted Cruz spĺňa ústavou stanovené podmienky, aby sa mohol uchádzať o republikánsku prezidentskú nomináciu. Rozhodol o tom súd v štáte New Jersey, ktorý tak zamietol námietky spochybňujúce plnohodnotnosť Cruzovho amerického občianstva. V americkej ústave sa píše, že prezidentský úrad môže zastávať len rodený občan Spojených štátov. Tento pojem však v ústave nie je bližšie definovaný a preto sa o jeho výklad vedú dlhodobé spory. V holandskom meste Middelburgu bude 21. apríla tohto roku udelená medaila International for Freedoms Angele Merkelovej ako morálnej autority v boji proti antiislamizmu. Merkelová sa podľa Rooseveltovej nadácie ukazuje ako veľká morálna autorita a kancelárka všetkých Nemcov bez ohľadu na vieru a etnicitu, stojac z očí v oči antiislamistickému hnutiu Pegida. Rusko a Čína predstavili návrh rezolúcie proti používaniu chemických zbraní teroristami v Sýrii a v celom regióne. Ruský veľvyslanec pri OSN Vitali Čurkin v stredu povedal, že súčasné rezolúcie upravujúce zákaz používania chemických zbraní v Sýrii nie sú dostačujúce. Navrhovaná rezolúcia by podľa Čurkina mala doľadiť mechanizmy vynútiteľnosti zodpovednosti za chemické teroristické útoky. Manžel švédskej korunnej princeznej Viktórie, princ Daniel, navštívil sídla viacerých významných firiem v Mníchove, vrátane centrál koncernov Siemens a BMW, ako aj inovačné centrum tamojšej technickej univerzity. Princa počas návštev v podnikoch sprevádzali aj členovia švédskej hospodárskej delegácie. Dve ruské vojenské lietadlá preleteli približne 10-krát v tesnej blízkosti amerického torpédoborca Donalda Cooka v medzinárodných vodách Baltského mora. Podľa amerických predstaviteľov, ktorých dnes citovala stanica BBC, išlo o bojové stíhačky typu Su-24 bez viditeľnej výzbroje. Posádka amerického plavidla na túto akciu nereagovala. Ak by sa parlamentné voľby konali začiatkom apríla, 78,7% ľudí by volilo tú istú stranu ako v marcových voľbách. Inú stranu by si vybral 18,43% a 2,87% nevie, koho by volilo. Vyplýva to z prieskumu verejnej mienky, ktorú mesiac po voľbách realizovala agentúra AKO na vzorke 1000 respondentov. Agentúra sa pýtala, či by ľudia volili teraz rovnakú stranu, akú pred mesiacom vo voľbách, a tiež ktorú stranu alebo hnutie by volili teraz, ak nie pôvodnú. Daniel Lipšic a Jozef Rajtár trvajú na odvolaní šéfa finančnej správy. Spomínaní politici trvajú na vyvodení zodpovednosti voči šéfovi finančnej správy, ktorý je podľa nich zodpovedný za vývoj daňovej kauzy Ladislava Bašternáka a Mariana Kočnera. Firma Bašternáka čerpala v priebehu roku 2012 nadmerné odpočty DPH aj za rezidenciu Bonaparte, kde majú apartmány predstavitelia Smeru. Spolu sa táto suma vyšplhala na takmer 8 miliónov eur. Prvú vec chcem upozorniť na extrémny kontrast medzi tým, keď majú podozrivý krytie z najvyšších vládnych miest a keď ho nemajú. V tejto veci je podozrivé vedenie finančnej správy, že zakrývalo
veľký daňový podvod človeka alebo ľudí mimoriadne blízkych vládnemu Smeru. My celú túto závažnú kauzu za relevantnú považujeme a trváme na odvolaní Františka Imreceho, šéfa finančnej správy. Prezident finančnej správy a zároveň nominant Smeru František Imrece označil obvinenia zo strany poslancov za absurdné. Podľa neho ide o diskreditáciu finančnej správy, zamestnancov a jej vedenia. Človek, ktorý je hlavný podozrivý v kauze zametenia nadmerných odpočtov DPH pod koberec a jeho námestník nám rozprávajú, že preverili všetky skutočnosti a všetko je kryštáľovo čisté. Obchodný register patrí pod Ministerstvo spravodlivosti, ktoré je zodpovedné za obsahujúce údaje a aj za to, ak sa doň zapíšu fiktívne osoby. Imrece odmieta obvinenia, že finančná správa kryje podvodníkov. Pre InTV Andrea Bašistová, Infovojna. Apríl tento rok opäť patrí slovenskej kinematografii. Po minuloročnom premiérovom ročníku sa od 11. do 17. apríla koná už druhý ročník bilančnej prehliadky Týždeň slovenského filmu, ktorá predstavuje klenoty domácej tvorby uplynulého roka. Fanúšikovia kvalitných filmov domácej produkcie si v najbližších dňoch prídu na svoje. Začal sa totiž Týždeň slovenského filmu, a to konkrétne v bratislavskom kine Lumière. Týždeň slovenskej kinematografie je už vlastne druhý ročník také bilančnej prehliadky, ktorá má ambíciu nejakým spôsobom zosumarizovať minuloročnú tvorbu. V tej slovenskej kinematografii nielenže pribúdajú filmy, ale sa zlepšia aj kvalita filmov. Týždeň slovenského filmu otvorila premiéra road movie Stanko z pera režiséra a scenáristu Rastislava Boroša. Inšpiroval ho reálny človek, ktorého spoznal v Taliansku. Myšlienka natočiť tento film vznikla tak, že som spoznal reálneho človeka, ktorý žije príbeh filmovej postavy Stanka. A bol to podvodníček, zlodejíček, ktorý reálne žil v Taliansku, flákal sa tam dlhé roky. Režisér si celkom netradične do obsadenia postav vyberal nehercov, najmä z dôvodu autentickosti. To bol úplne hlavný kľúč, aj keď tá práca s tými nehercami asi bola o čosi zložitejšia ako s hercami, ale verím, že do toho priniesli taký ten smrad reálneho života. Okrem tzv. Nehercov v hlavnej role predsa len zahviezdil slovenský herec Peter Kočan. Ten sa režisérovi na rolu zlodejíčka hodil najlepšie, ako vedel. Ja som ten scenár totiž dodnes nečítal. A pretože režisér trval na tom, že vlastne tú postavu nejako vytvoríme, že ju vytvorím nejako ja, že to bude trocha improvizované. Vyvrcholením Týždňa slovenskej kinematografie bude odovzdávanie filmových cien Slnko v sieti, ktoré sa uskutoční v sobotu. Ocenení budú tvorcovia najlepších filmov, herci, zvukári či kameramani. Dá sa povedať, že základnú ideu kinematografie vyslovil už kedysi dávno samotný Galileo a návštevníci Týždňa slovenského filmu sú si touto jeho vetou patrične istí. A predsa sa točí. Pre InTV Silvia Juříková, Infovojna. Na výstavisku agrokomplexu v Nitre sa v týchto dňoch konajú expozície Gardenia, Domexpo, Solaris a Bonsai Slovakia. Vyše 300 vystavovateľov sem pritiahlo nadšených záhradkárov, vyznavačov bonsajov a čaju. Rodiny túžiace po novom domove a ekologicky založených ľudí. Pod Zoborom opäť po roku ožíva kúzlo jary. Na svedomí to má 20. jubilejný ročník výstavy Gardénie. Na svoje si prídu milovníci záhrad a kvetov rôznych druhov, veľkostí a farieb. Máme tu 300 vystavovateľov na 20 000 metroch štvorcových, v 4 halách a na voľnej ploche medzi halami. Jedinečnou výstavou je Bonsai Slovakia, ktorá po 19. krát ponúka návštevníkovi pohľad na orientálne tradície, čajové rituály, bojové umenia a neopakovateľné zážitky pre všetky zmysly. Tento rok sme pozvali sem majstra Cheng Chun Hui, ktorý prišiel z Hangzhou, z čínskeho Hangzhou, ktoré centrom je mekou dobrého čínskeho zeleného čaju. A jeho škola je zaujímavá tým, že spája 300 rokov tradície v robení čajov a bojových umeniach, ktoré vlastne robia už 1000 rokov. Tento rok môžu návštevníci obdivovať aj viac ako 300 kusov bonsajov. Okrem nich však mohli vzhliadnúť aj ďalšie druhy rastlín či kvetov, z ktorých si niektoré odniesli aj domov. Hlavne kvety. Ale chodíme sem každý rok, sa nám to páči. Orchidei, všetko. Krásne hortenzie, azalky,
rôzne také ihličnaté aj z každého niečo, do skalky. Komplexná stavebná výstava Domexpo prevedie návštevníkov všetkým, čo súvisí s moderným bývaním a kompletnou stavbou domu či renovovaním bytu. Solaris Nitra zase ukáže ľuďom, ako ušetriť so solárnou energiou. Snažíme se vlastně lidi naučit, co je ta normální zelená spotřeba. Brány agrokomplexu v Nitre budú otvorené pre návštevníkov do nedele 17. apríla. Pre INTV Barbora Škulová, Infovojna. Mestské kultúrne stredisko v Novom Meste nad Váhom sa v prvej polovici apríla stalo dejiskom významnej kultúrnej udalosti. Konal sa tu v poradí už 19. ročník festival Aničky Jurkovičovej, na ktorom sa predstavilo 6 divadelných ochotníckych súborov. Podujatie bolo obohatené o ďalšie sprievodné akcie. Prvá slovenská herečka a rodáčka z Nového Mesta nad Váhom, Anička Jurkovičová, sa narodila práve v tomto dome. Tu odštartoval kladením vencov 19. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej. Neoddeliteľnou súčasťou festivalu sa od roku 2002 stalo i oceňovanie slovenských herečiek. Tento rok ocenenie Kvet tálie získala od organizátorov podujatia Ida Rapajčová. Myslím si, že tento Kvet tálie si skutočne zaslúži, pretože pôsobila v 20. storočí, 70. 80. rokoch ako vynikajúca herečka, vynikajúca divadelníčka a vynikajúca recitátorka. Pocity sú pri takýchto chvíľach vždy vznešené a človek je taký poznesený na duch. Dúfam, že nie len ja, ale že aj tí, ktorí boli tu prítomní. Sprievodnou akciou festivalu bola aj vernisáž výstavy ilustrácia grafiky svetovo známej výtvarníčky Maji Dusíkovej Ondrejčkovej, žijúcej vo Florencii. Ja to robím ako obraz, ako keby som robila nejaký olej pre dospelých a vždycky do toho sa snažím dať kus takého srdca, aby to niečo hovorilo divákovi. Tento rok sa o priazeň odbornej poroty uchádzalo celkovo 6 divadelných ochotníckych súborov, z toho 5 zo Slovenska a 1 zo srbského Petrovca. 19. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej otvoril divadelný súbor Jána Chalúbku mesta Brezno s inscenáciou Kováči. Že náš súbor robí 90 rokov novodobej činnosti nepretržite, ako jeden z mála súborov na Slovensku. Aj vďaka tomuto podujatiu Anička Jurkovičová ako jedna z prvých slovenských herečiek nikdy neupadne do zabudnutia. Pre INTV Patricia Beličková a Peter Horňák, Infovojna. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa dovidenia opäť zajtra.